Čaute. Hovorte si, čo chcete, ale za mňa je DMK terapeutický shop. Milujem ju. A veľmi rada tam chodím, pretože sa vždy udeje nejaká mágia, nejaká alchymia. Vždy zaručenie niečo veľmi, veľmi, veľmi potrebujem. Poznáte to možno. Väčšinou vtedy, keď nechcem cítiť nejakú emóciu a som skalopevne presvedčená, že jedine tá ich nočná maska mi dokáže s týmto pomôcť. Majú také dve, ktoré používam, tá rúžová a tá modrá. Idem po modrú a odchádzam s rúžovou. Toto je veľká záhada, ale nie je to jediná záhada, ktorá sa v tej demke udeje. Takže poďme tam. Už len keď sa rozdrapia tie dvere, vstupujete do sveta, kde sa spomalí čas. Aspoň pre mňa teda. Prechádzam okolo tých regálov, očami hladím všetky tie fľaštičky, tupičky a krémičky. Prechádzam, hľadám to, čo potrebujem. Väčšinou hľadám, kde už druhýkrát v tomto roku preložili Havlíkovku, pretože bez mojej kouzelnej studánky odtiaľ to neodídem. Zoberiem teda tú moju rúžovú masečku a prechádzam teda ďalej. Vidím tam mladé pri šminkách, ako si skúšajú rúžiky. Iné, ktoré sú zase pri tých svojich krémičkoch. A všetky sme také nejaké vláčne, spomalené, v takom svojom svete. A to sa mi páči. Idem si tak oddychnúť do tej DMky. Ja sa vidím pri tých ekodrogériách, ako sa zase rozhodujem po 150 krát, či tablety, alebo pásiky, tablety, alebo pásiky. Pri sviečočkách, pri čajíčkoch, pri potravinkách, kde už mám svoje maškrtky, ktoré používam a ktoré rada kupujem. A takto si prechádzam tým obchodíkom, vrátim sa, obehnem to aj 4-5 krát a som taká nejaká spokojná, som taká nejaká vysvietená, taká milujúca, taká prajná. Skrátka, ako hovorím, terapka, čistá terapka. A prechádzam teda tým obchodíkom, už mám všetko nakúpené, aj to, čo som nepotrebovala väčšinou. A už keď prichádzam ku tej pokladni, tam ešte tá chladnička, otvorím chladničku, vyberiem kombuchu a teda idem platiť. A teda platím 80 € aj s uplatnenými bodmi. Trem čelo, ale samozrejme praktizujem vďačnosť, čiže vždy poďakujem za to, že môžem, za to, že mám a nech sa mi to 77 000 krát vráti. A vychádzam s tou papierovou taškou, ktorú mi ešte aj nabalili zlaté. Vychádzam nabuchaná, ja spokojná, svetelná, prajná a milujúca. Otvoria sa tie dvere a tam zastaví obrovská Audina. A z tej Audiny vychádza tá známa, tiež rozvedená s deťmi, s takým chlapom. A ja dostane medzi oči a poviem si, boha, teta, tých chlapov berie. A moja svetelná, milujúca bytosť sa zrazu zmení na takéto monštrum, sadnem do toho svojho polka, v hneve buchnem tú kombuchu a hovorím si, kde ja robím chybu? Až takáto úžasná, terapeutická môže byť DMK. Vyskúšajte. Je to mega. A hlavne príjmite všetky emócie, ktoré vami prechádzajú. Je to super.